Dobrý kázali vás naši pěkně pozdravovat, aby se vám páčil k nám na svatbu prýst. Vášho pána otca, toho bychom radi za starejšího, však je to vychýrený starejší po celé dědině. A vašu Aničku za prvnou družičku. A vášho Janíka, hoď asi aj mladý, aj toho vezměme. Za družbu, nech se volá čemu priučí, však aj odpověď je mladý. Hádám na ďalšom veselí. Nož a tuto som vám príbežníkov doniesla, aby sa tí vaši mladí do roka a do dňa poženili, povydávali. Čo ja smutná robiť vám? Kamarátka milá, pekne pripravená, celá tvoja hlavka vínkom ozdobená. Daj dolu tú tvoju korunu, ktorú nepoložíš jak na svoju hlavu. Stratila som párku, nemôžem ju nájsť, našiel mi ju družba, nechce mi ju dať. A ja vás, pán družba, a ja vás prosím, zdravte mi tú párku, teraz odporúčam pána Družbovského, nech sa páči dosňať vínka zeleného. Ej, venie, venie, pekný zelený. Ej, venie, venie, pekný zelený. Trhala som ťa ja, trhala som ťa ja, po širom poli. Trhala som ťa ja, uľúkajúci. Trhala som ťa ja, uľúkajúci. A teraz ťa skladám, a teraz ťa skladám, nariekajúci. Ctené svadobné zhromaždenie, predkladám vám tento veniec krásnej poctivosti a
kresťanskej vety. Preto zázor ho predkladá našim tu prítomným pánom, našim to družkám. My si brali príklad z neho do života manželského. Pive, pive, napíme sa! Pive, pive, napíme sa!